Vítajte v ďalšom videu, kde si povieme, kedy by mal nastať toľko očakávaný rast a dôvod, prečo by sa to tak malo stať. Očakávania a odhady poukazujú na vysoký rast a je len malé percento ľudí, ktorí sa stávajú negatívne voči kryptomenám a pravdu povediac je to buď kvôli tomu, že sa tomuto trhu vôbec nerozumejú, alebo majú strach z odlivu peňazí z klasického akciového trhu a tým straty vlastných investícií. Nie som expert na analýzy, ale čísla neklamú a našiel som zaujímavý graf, ktorý ak bude pokračovať ďalej, tak sa máme na čo tešiť. Väčšina ľudí sa pozerá viac menej na to, čo sa bude, respektíve by sa mohlo udiať a málo kto sa pozerá trochu do minulosti a hľada súvislosti s vývojom trhu a jeho manipuláciou. Veľmi zaujímavým dátumom je 6. deň v mesiaci, keď vždy nastala významná zmena v smerovaní trhu. Či už je to končiaci hype v januári, obrovský prepad vo februári, čiastočný rast v marci, opätovný prepad 6. apríla a zase nájdený rast až do 6. maja. Je veľmi zaujímavé vidieť, ako sa opäť cena pohybovala od 6. maja, keď sme zažili pomaly, ale konštantný prepad hodnoty a sme opäť na mete 6. dňa v mesiaci, kedy by sme sa mohli zase pohnúť k zeleným číslam. Osobne neočakávam žiadny prudký rast práve v 6. deň každého mesiaca, keďže veľké očakávania by sa mohli zmeniť na trpké sklamanie a osobne sa nemením dotýkať môjho portfólia najbližšie 2 či 3 roky. Čas, trpezlivosť a pevné nervy budú zohrávať obrovskú úlohu na ceste či už za úspechom alebo stratou investovaných peňazí. Jedna z prvých bank, čo otestovala blockchain technológiu je HSBC, ktorá uskutočnila prvú medzinárodnú transakciu a pripojila sa tak ku španielskému bankovému gigantu Santander, ktorý začal spolupracovať s Ripplom. Ďalším veľkým indikátorom je rozhodnutie 9. najväčšej burzy v Európe a 2. najväčšej v Nemecku, Börse Stuttgart, ktorá spúšťa kryptotrading. Táto burza spracováva 100 miliard dolárov ročne a veľká časť by mohla ísť práve cez kryptomeny. Veľmi zaujímavo znie aj správa, kedy viceprezident Goldman Sachs, Chris Mata, odišiel od tohto bankového giganta, aby sa mohol venovať kryptoinvestíciám. Ako sám oznámil, veľmi dobre si zvážil risk, ale čo je dôležité, je si uvedomiť, čo Mata za sebou nechal. Títo bankéri viac menej žijú v úplne inom svete, kedy majú dosah na také peniaze, o akých sa nám ani nesnívalo a nemusia sa o nič starať. A ja sa pýtam, prečo by takíto ľudia odchádzali z relatívne bezpečného miesta. Títo ľudia vedia, čo sa kuje a čo sa bude diať. A nie, že by odchádzali od koryta plného peňazí, ale idú ešte po väčších masách peňazí. Treba čítať medzi riadkami a skôr by som povedal, že chcú byť na začiatku ešte väčšieho biznisu ako banky. Keď už sme pri bankách, mám tu jednu veľmi zaujímavú zmenu v internetovej banke Bitbond, ktorá odmietla jednu z najpopulárnejších možností používania Swiftu a rozhodli sa používať Bitcoin na medzinárodné požičky. Čo sa týka technológie a jej využitia, zámorie samozrejme nezostáva v tieni. FedEx začal skúmať využívanie blockchain technológie na sledovanie svojich zásielok. Všetci určite vedia, aká obrovská firma FedEx je a aký veľký vplyv má v Amerike, takže používanie blockchain technológie môže len a len spopularizovať túto sféru. Čo sa týka krízy a vývoju kryptomien, už som vám spomenul v minulosti situáciu v Zimbabwe. Veľa ľudí si povie, to sa nám nemôže stať, ale realita je taká, že kríza sa blíži a je bližšie, ako si vôbec uvedomujeme. Napríklad kríza v Taliansku vyvíja veľký tlak na euro, pričom poslala spoločnú menu Európy na najnižšiu úroveň voči americkému dolaru v posledných mesiacoch. Talianske dlhopisy sa začali predávať podobne ako britské pred Brexitom a tretia najväčšia ekonomika Európy začína obrovsky stagnovať. Vďaka tomu sa decentralizovaná mena Bitcoin stáva ešte atraktívnejšou a to špeciálne v situácii, keď sa európska mena stáva nestabilnou
a Európska centrálna banka neprestane tlačiť nové eurá do obehu, čím devaluuje euro, čo sa pri Bitcoine nemôže stať. Ak sa napríklad pozrieme na plne vyvinutú krízu vo Venezuele, tak môžeme vidieť, ako kríza nabáda ľudí kupovať Bitcoin ako jediný spôsob zachovania hodnoty peňazí. 8900% inflácia ani ľuďom nedáva inú šancu. Prial by som si, keby bola situácia taká rúžová, ako nám to zmanipulované médiá zdieľajú, ale fakt je, že sa rútime do obdobia, kedy krypto bude jedno z mála a možno jediné východisko, ako si bezpečne uchovať hodnotu peňazí, čo bude tlačiť cenu Bitcoinu prudko nahor. Ďalšou zaujímavou informáciou je najväčšia islamská banka na svete, Kuwait Finance House, ktorá oznámila partnerstvo s Ripplom pri používaní medzinárodných transferov. Možno to neznie až tak zaujímavo, ale treba si uvedomiť, že pre islám boli kryptomeny doslova tabu a cez 1,8 miliardy ľudí na Zemi až donedávno nesmela kryptomeny používať a vlastniť. Predstavte si to množstvo ľudí a množstvo peňazí, ktoré doteraz nesmelo vstúpiť na trh. Čo sa stane, ak títo ľudia vstúpia na trh? Ako to ovplyvní trh? Dokonca už aj mešita v Londýne začala prijímať a akceptovať dary v Bitcoine a Ethereum. Neviem si predstaviť lepšiu reklamu na krypto ako toto. A keď už sme pri investíciách a štatistikách, určite musím spomenúť prieskum, v ktorom 3 z 10 Nemcov reálne zvažuje investíciu do kryptomien a to sú taktiež obrovské peniaze, keď si uvedomíme, že sú to prakticky najbohatší ľudia v Európe a krajina s najsilnejšou ekonomikou na našom kontinente. Norsko a Anglicko zvažujú nad tým, že by ich centrálne banky mohli vydať vlastné kryptomeny. Centrálne banky Norska a Anglicka publikovali správy, ktoré skúmajú rôzne modely pre kryptomeny vydávané centrálnou bankou. Na rozdiel od tohto, guvernér federálneho rezervného systému Lale Brainard nedávno vyjadril svoj nesúhlas s kryptomenami centrálnych bank, tvrdiac, že by to malo za následok obrovské makroekonomické dôsledky. Osobne ma z jednej strany teší záujem o technológiu, čo len poukazuje na jej vzostup, ale z druhej strany celá technológia, respektíve pointa používania krypta je v protiklade s centrálnymi bankami. Kryptomeny a obzvlášť Bitcoin vznikol, aby sme už nemuseli používať a podliehať bankám a Bitcoin mal byť niečo, vďaka čomu sme sa mali oslobodiť od týchto inštitúcií a slobodne si robiť čo a kedy chceme s našimi peniazmi. Takže už teraz viem, nech akákoľvek krajina vydá vlastnú kryptomenu, tak ju nikdy nepoužijem a nekúpim už len z principiálnych dôvodov. A mám tu ešte pikošku, čo sa týka Visa karty. Na britských ostrovoch, kde sa aj ja osobne nachádzam, zažila Visa obrovský výpadok serverov, vďaka čomu nebolo možné sprostredkovať žiadnu platbu Visa kartou. Osobne som to zažil tiež, keď som si kupoval pár maličkostí v jednom menšom obchode, ale nechcel by som byť v koži tých, čo si robili víkendové nákupy a pri pokusoch o platbu zostali ako zamrznutí, keď ich platba nechcela prejsť a museli svoje naplnené vozíky opustiť. Keď som pozrel na Twittery, veľmi som sa zasmial na tom, ako táto spoločnosť okomentovala a odľahčila tento problém. Budem citovať. Sme si vedomi, že niektorí držitelia našich kariet by mohli byť limitovaní pri používaní Visa kart. Skôr to znelo, ako by sa vyskytol malý problém, ktorý sa snažili rýchlo ututlať a poviem vám pravdu, problém to bol oveľa väčší, ako tu oznámili. Výpadky sieti, ktoré sú centralizované a majú niekoľko serverov, na ktorých funguje celá sieť, nie sú zriedkavé a to je ďalší dôvod, prečo sa svet bude viac a viac brať cestou decentralizovaných platobných metód, pri ktorých by takýto problém nikdy nenastal. Týchto dôvodov je oveľa viac a to, čo som vám dnes spomenul, je len kvapka v mori. Napíšte mi, čo si o týchto informáciách myslíte, aký máte názor, keďže som zvedavý, ako zvládate toto obdobie, keď prechádzame viac menej stagnáciou, ale s obrovskými očakávaniami rôznych analytikov a ďalších známych a veľmi vplyvných osobností. Tak to bude na dnes všetko a dovidenia na budúce.